Čaute ľudia u môjho nového videjka. Dneska si fajnovo ideme pozrieť nejaký opustený domček a proste, alebo budovu a proste sám tam pôjdeme tak pozrieť, alebo čo niečo ukradnem. Len sa proste pôjdem pozrieť TV Twix, proste ja som vám už hovoril, že proste inšpirácia je od TV Twixa a Asimistera proste. Asimister to hry, TV Twix preskúmavačky. Takže som fakt extrémne zvedavý. Možno, že ako dneska nájdem niečo, tak neviem. Ale som fakt extrémne zvedavý. Proste dúfam, že je to open, proste môžem sa len takto stať. Nebudem fakt nič rozbíjať pre istotu, nechcem len také nič porobiť, ale proste sa tam dostať. Byť taký legit proste na youtuber, že nevykrádam, nechcem zase tým klip, ale proste je taký slávny. Hlavne ma bavia preskúmavačky, lebo proste to zábavné udalosti sa tam diali a také. Dúfam, že fakt niečo nájdem. Proste to vidím ako keby... No. Ale asi to mi to bude. Tvoriť. Tak. To je extrémne nebezpečné. Skúsim. Keď sa zabijem, tak sa zabijem, keď sa zabijem, tak sa zabijem. Vlastne neviem, či niečo nájdem, to je fakt. Proste to sa nedá. Ja som sklamal proste. Proste to nejde. Tam neviem čo, tam sú nejakí ľudia. Proste. Mňa to nebaví. No proste. To video sa nevydá hore, prepáčte, ale tak čo už. Dúfam, že na budúce sa mi bude dariť, nebudem sad, ale budem smile. Takže, wow, ako sa presne nečakala, takže to nie je normálne, proste ja sa teším, ja už som taký bol proste happy, že už proste fajn, no nájdem niečo, idem to preskúmať, bude to otvorené. Ne. Ešte niečo preskúmam. Nie tak, čo môžem preskúmať, to je nič. Aj tak sa. To vyzerá byť také staršie. To je otvorené, to nebolo otvorené, trochu lobu musím mať. Takže prepáčte, toto video sa nevydá, bude to v mojich top 5 videí, ktoré sa nevydali. Dúfam, že na budúce niečo nájdem a dúfam, že to nahrám normálne na kanál proste. Prepáčte, takže na budúce. Extrémne schody. See vás. Počkajte, roleplay. Ešte nezabudnite hodiť like a odber, ak sa vám toto videjko páčilo, tak ho dielajte medzi kamošmi na Facebooku, to je úplne na Instagrame, TikTok, hoci kde sa to dá dať. Scrollujte ma, pozerajte ma, koľko chcete. Ak sa vám toto videjko bude páčiť, tak ponuke budete mať druhé. Čaute. Čaute, dnes u môjho nového videjka. Kamoši, dneska toto bude vlogčik, takže dneska vám poviem o mne. No, ako začnem ako prvé. Mám 13 rokov, živím sa,
YouTubeom, keď to tak vezmem, ešte tak nezarábam. Chodím do 6. triedy na 5. základnú školu, pochádzam z Levíc. Mám veľmi rád proste dobrých ľudí, začal som YouTubeom kvôli TV Twixovi a kvôli Asimisterovi. To fakt veľmi dobrí youtuberi, takže inšpirujem sa nimi, dúfam, že mi to ďalej vyjde, fuj skla. A dúfam, že vám sa budú páčiť moje videjky, ktoré budem natáčať. Čo vám poviem viac, lebo nemám toľko času. Moje obľúbené jedlo je zemiaky a rezeň. Môj koktejl, neviem, to je všetko, ja proste neviem už. Ja proste neviem. Začal ma veľmi baviť YouTube, tak s ním aj idem. Proste YouTube je akoby pre mňa všetko. Neviem, čo mám povedať o mne, ale baví ma dosť tak škola. Baví ma v škole sa učiť matematiku a hlavne výtvarku. Neviem, keď som futbalista, hrával som futbal, už teraz ma to až tak nebaví. Som veľmi šťastný, že ma proste niekto sleduje, že mám 8 odobrateľov. Dúfam, že ich získam viac. Ja neviem, čo vám mám ešte povedať. Fúj, ako to fľašek, čo ti dáva, kámo. Môj mobil je Samsung S24e, natáčam iba s mobilom. Proste kamera a počítač to mi nevychádzalo, takže bolo to trochu drahšie, takže to nemám, ale mám aspoň tento mobil. Veľmi by som rád sa potešil, by som dal odber a like. A graffiti. Rád počúvam hudbu, rád pozerám videá, veľmi rád športujem. Hrávam docela aj hokej, futbal, basketbal, niekedy tak si zahrám volejbal. Veľmi by ma bavilo, keby som mal počítač, tak asi GTAčky, v podstate natáčam iba na mobile, ako sa to dá. Bývam. Ja vám nepoviem presne, ale je to Kalnická cesta, viac vám nemôžem povedať. Veľmi rád ľúbim Oreo, je to strašne dobré. Mala som raz 3 frajerky a už proste to nejde tak. Začal ma viac baviť YouTube, takže dúfam, že je to aj pre vás dobré, že natáčam pre vás videjko o mne. Dúfam, že vás to bavilo. Nezabudnite hodiť like a odber. Zatiaľ sa vidíme na budúce u môjho druhého videjka. Čus! Pozrite, našiel som takúto mincu. Tak som sa rozhodol, že som šiel natočiť videjko. Jak proste hľadám nejaké veci. Čo máme, ne? Musím pekne veľa pozerať. Musím veľmi zvedať, že či niečo proste nájdem. A v druhom videu si urobím experimenty, ak niečo vyrobím a skúsim si to nejak zapnúť a bude tam súčasť what the hell tohto. Som zvedavý. Možno, že niečo nájde, možno, že nie. Pozerám. What? Okuláre, kámo. Zabitý štýl. Kámo, to si odložím. V podstate som nenašiel veľmi veľa vecí. Niečo mám takto kapsu, keby niečo, takže budem vedieť, do čoho to dám. Mám špinavé ruky z toho, lebo bolo to na zemi, že doma si ich neumiem.
No. Skúšam. Aha. Druhá dobrá vec. Ale takú už jedno mám, takže musím iba taký nemám. Možno, že niečo tu nájdete, ja neviem. Také BMWčka. Zapité autíčka. Ešte nie, takže toto video bohužiaľ musím vypnúť, takže prepáčte, že ja si toto nevydám hore. I'm sorry. See vás. Čauko, dneska zase vydám moje videjka. Dneska sa pokúšam otvoriť auto, také jedno opustené plasti, čo je tu. Už asi 5 rokov, či koľko. Skúsim to iba otvoriť. Wow. Ešte trochu staršie. Vyzerá to byť také zlé. Proste, čo je tu pohádzané? Iba to skúsim. Nejde. Wow. Zapáčilo sa mi to auto. Skúsim to neotvorené. Môže som toto videjko počula, hej, tak čau. Sevastě ľudze, dneska zase vítam mojho nového videjka. Takže dneska si ukážeme našu jednu lavičku takú, že je proste gangsterskú, proste pre gangsterov. Samozrejme je to iba v Leviciach. Narýchlo si ukážeme, neviem koľko budeme toto videjko, ľudia to veľmi málo, takže ja som veľmi rýchlo musím porozprávať, lebo pozrite čas Lidla, kedy to má byť otvorené. Uf. A kámošky, tu sa nachádzajú tie dve lavičky, proste gangsterské. Tak, proste to